Tréneri z veľkého Orbišťa. Už sú na štartovej čiare, ešte počkáme stravníka. A držíme palce pánom. Radi vaša. Je odštartované. Košík na výbornú sa podaril. Takže nemáme zapojenú prúdicu na pravej strane. Asi tam nastal ten problém. Už je to v poriadku. Zatlieskame. Veľké Orbišťa, muži to zvládli. Útok dokončený, čas bohovský.